Ste fakt skvele vybavení. Pane? No pozor, ale skautici majú druhú tajnú zbraň. Ak sa stratia, tak si môžu spievať nejaké zborové pesničky, alebo dokonca tramské. Malú, malú, malú. Dobre, tak to by stačilo. Ale sa mu ja nedokážem uveriť, že dobrovoľne nosíš takúto smiešnú uniformu. Sami vôbec ich nepočúvaj, že nám sa muži v uniformách páčia. A veľmi. Och, áno, Samko, budeš sa musieť bať na pozore, aby ju náhodou z teba nejaká rozvášnená fanúšička nestihla strhnúť skôr, než dorazíš na tú vašu skautskú schôdzku. Sami, nepočúvaj ich, žiarlia. No ja viem. A, mami, prosím ťa, nepodpísala by si mi tento papier, že môžem ísť na zimný tábor? Jasné. A čo tam budete robiť? Trénovať prežitie v lese? No tak pôjdeme na túru po zľadovateľnom teréne. Mm-hmm. Pôjdeme na prechod po lese s GPS. Budeme hrať v noci schovačku s baterkami. A budeme hrať hokej na jazere. Wow. Vidíš, že tvoji bratia takéto dobrodružné zážitky nemajú, takže závidia. Hej, hrozne mu závidím. Klepať sa niekde pod stanom v zime v lese, namiesto toho, aby si doma vegetil v teple a komforte. Čo by som ja za to dal? Dobre, Tomáš, to už stačilo, áno? Samko si ten tábor užije. A navyše skauting posilňuje správne hodnoty. Pomoc druhým, dobré skutky. Čo, dobré skutky? Áno, dobré skutky. Pretože Samko na rozdiel od vás bude gentleman. Nic z nich nerob. A poď mi radšej pomôcť rozstriediť prádlo. Prepáč, mami, ale tak nemôžem ti pomôcť. Dnes už som dobrý skutok spravil, keď som otcovi pomáhal vyniesť smeti. Prepáč.